Opposing Force je tretie a posledné rozšírenie pre Half-Life, ktoré si tu predstavíme, pritom vyšlo ako prvé. Vytvoril ho Gearbox, podobne ako Blue Shift a Decay. Vyšlo v novembri 99, rok po originálnom Half-Life. Je plné nových zbraní, nepriateľov, nápadov a je zabalené v kompaktnom vybuchujúcom balíčku. Tak si ho poďme predstaviť. Martian soldier, with guns ablaze through the darkest nights, you won't be swayed. Half-Life vyšiel v novembri 98 na Windows. Po vydaní získal cez 50 ocenení vrátane PC hry roku a dodnes je v top 5 najlepších hier na PC. Na Metacritics má skoro 96% a v dobových recenziách si vyslúžil samé desiatky a deviatky. Za 10 rokov od vydania sa predalo 9,3 milióna kópií a Half-Life sa zapísal do Guinnessovej knihy ako najpredávanejšia PC strieľačka všetkých čias. Datadisk Opposing Force bol oznámený v apríli 99. Dizajner a riaditeľ projektu Randy Pitchford povedal, že ich hlavným cieľom bolo zachovať integritu Half-Life a poskytnúť nové zážitky, ktoré rozšíria pocit originálu. Opposing Force bol vo vývoji 8 mesiacov a pracoval na ňom tým, ktorý mal viac než 15 ľudí. Gearbox a Valve sa dohodli, že nebudú veľmi upravovať engine hry, preto Opposing Force vypadá ako originálny Half-Life, aj keď na jeho spustenie nepotrebujete originálnu hru. Názov Opposing Force má znovu dvojitý význam. Hrajte za opačnú stranu, vojaka, ktorého úloha je zabiť všetkých vedcov a mimozemšťanov. Druhý význam je tretí Newtonov pohybový zákon, zákon akcie a reakcie. Keď Opposing Force vyšiel 19. novembra 99, od kritiky získaval vysoko nadpriemerné hodnotenia. Na Game Rankings mal z 30 recenzií priemerne 85,45%. Len v Spojených štátoch sa do konca roku 99 predalo viac než 100 000 kópií. Celkovo sa predalo viac než 1,1 milióna kusov. Recenzentom sa páčilo, že datadisk je podobný originálu a kampaň pre jedného hráča je kvalitná. Veľmi sa im páčil aj multiplayer, ktorý vyšiel neskôr v maji 2000 a priniesol Capture the Flag. Opposing Force som dohral za 3,5 hodiny a výborne som sa bavil. Je zasadený do rovnakého času ako Half-Life. Nebudete hrať za Gordona Freemana a ani za jedného zo zamestnancov Black Mesa. Budete hrať za desiatníka Adriana Sheparda, ktorý so svojou jednotkou bol zavolaný do Black Mesa. Vojakov zavolal práve doktor Rosenberg, ktorému ste pomáhali v datadisku Decay s Ginou a Colette. Doktor si myslel, že im vojaci pomôžu, pritom mali za úlohu len vyčistiť oblasť a zabiť Gordona Freemana. Armáda si myslí, že to on sabotoval celý experiment a priviedol na zem monštra z Xenu. Preto je ich hlavný cieľ. Shepard, aj keď pracuje pre tých zlých, tak sa bude so svojou jednotkou snažiť len prežiť a dostať sa preč z celej oblasti. Je tu plno prekvapivých scén, nových monštier, zábavných zbraní a výborný level design. Ak ste Opposing Force ešte nehrali, budú tu menšie spoilery. Tréning sa oplatí zahrať, je v úplne inom duchu než v Half-Life. Pripomenul mi film Full Metal Jacket. Private Pile, I'm gonna give you 3 seconds. Exactly 3 fucking seconds to wipe that stupid looking grin off your face, or I will gouge out your eyeballs and skull fuck you. 1, 2, 3. Sir, I can't help it, sir. Bullshit! Get on your knees, scumbag! Ako vojak HECU budete nosiť špeciálnu osobnú ochranu vestu. Tu si môžete nabíjať pri nabíjacích staniciach PCV alebo HEV a nabijú vám ju aj malé batérie, takže máte veľa možností. Hneď si vyskúšate jej odolnosť, keď to do vás našije váš kolega. Namiesto baterky tu budete mať nočné videnie, čo je tiež príjemná zmena. V základnom tréningu si vyskúšate liesť po rebríkoch alebo sa pohúpete na lane, čo je nová mechanika. Potom si prejdete ilúziou reálneho boiska a budete sa snažiť prežiť. Na strelnici si vyskúšate streľbu z nových zbraní, prvou bude Desert Eagle. Na jednu ranu s ním zabijete Vorta, čo z neho robí najsilnejšiu pištol v hre. Dá sa zapnúť laserový zameriavač, s ktorým je pištol presnejšia na väčšiu vzdialenosť. Osobne som si túto pištol obľúbil a používal ju celú hru. Klasická 9 mm pištol dáva oproti Desert Eagle 3-krát menšie poškodenie, na druhú stranu je rýchlejšia. Ďalšiu si vyskúšate známu snajperku M40. Rád s ňou strieľam aj v iných hrách, pretože je silná, presná a spoľahlivá. Aj v Opposing Force je skvelá. Má aj výbornú animáciu prebíjania po každej strele. Na konci tréningu si ešte vyskúšate ovládať parťákov. Môžete ovládať rôzne typy vojakov, ale najúžitočnejší je medic, ktorý vás môže vyliečiť. A ak sú vaši vojaci zranení, tak sami zakričia, že potrebujú medika. On k ním príde a vylieči ich. Ďalším typom je inžinier, ktorý dokáže prepáliť zabezpečené dvere. Tieto dva typy vojakov musíte počas hry chrániť.
Ich animácie sú skvelé, čím viac sú zranení, tým viac krývajú, kričia a dokážu sa dobre pohybovať po úrovni. Kampaň začínate v armádnej helikoptere V-22, ktorá letí do Black Mesa. Je to približne pol hodinu potom, ako sa Gordon Freeman prebudil z bezvedomia po rezonačnej kaskáde. S vašou jednotkou diskutujete o svojej misii, pretože neviete, čo budete robiť. Vaši nadriadení vám nič nepovedali. V tom momente vojakov napadnú mimozemské lode a vaša helikoptera spadne. Shepard sa nejakým zázrakom dostane v tom chaose do bezpečia a na niekoľko hodín stratí vedomie. Prebudíte sa v Black Mesa pri vedcovi, ktorý sa snaží oživiť vášho kolegu. Ten nevie, že ste prišli všetkých zabiť, preto sa vám snaží pomôcť a povie vám o rádiu, ktoré sa nachádza blízko pádu vašej helikoptery. Nemáte ale ešte ani svoju ochrannú vestu, preto musíte nejakú nájsť pri padlých vojakoch. Have you ever seen such a magnificent species? These crabs can completely control their host's nervous system. Can you imagine what the next stage of mutation looks like? Stráž vás potom pustí cez dvere. Medzi rečou vám povie, že počul fámy, že vojsko tu nie je preto, aby ich zachránilo. Skvelé je, že táto stráž konečne vypadá odlišne od ostatných stráží, ktoré ste stretávali v Half-Life. Získate hasák, čo bude vaša prvá zbraň. Je silnejšia než páčidlo, pretože headcraba zabijete na jednu ranu. Alebo Shepard má skôr väčšiu silu než vedec Freeman. Prvýkrát uvidíte G-Mana, toho v Opposing Force budete stretávať dosť často. Vonku v rozpadnutej časti môžete nájsť bojový nôž, ten je tiež silný a aj rýchly. Budete napichovať skakajúcich headcrabov na čepel. Pri generátoroch, kde vypnete elektrinu, sa dá získať skvelý Desert Eagle. Keď sa skontaktujete s vašim nadriadeným, ten vám povie, že sa musíte stiahnuť z oblasti. Ďalšiu časť ste v kanáloch, pôjdete úplne dole do podzemia, kde začne pravý chaos. Budete musieť len prežiť. Autori tu priniesli novú mechaniku, zvyšovanie hladiny vody alebo inej kvapaliny. Tu uvidíte znovu G-Mana, no tento raz vám pomôže a otvorí dvere. Vyriešte si tu jednoduché puzzle s krabicami a skúste nastúpiť do zastaveného vlaku. Zvukový systém je poškodený a hlas vo vlaku znie ako Shodan. Možno to bol aj zámer autorov a odkaz na System Shock. Keď sa dostanete znovu medzi ľudí, jeden strážnik sa bude snažiť z automatu dostať jedlo a zabarikadovaný vedec po vašom príchode bude už vedieť, prečo ste prišli. Môžete byť zlí a všetkých zabíjať vrátane vedcov a stráži, alebo nemusíte. Je to čisto na vás a koniec hry to neovplyvní. Keď sa konečne dostanete na povrch, stretnete vášho nadriadeného, ktorý niekomu niečo hovorí do vysielačky. Ten niekto je Freeman, ktorý sa nachádza akurát pri zariadení Airstrike. Nadriadený vám povie, že sa sťahujú preč z oblasti, pretože idú celé zariadenie vybombardovať. Keď sa budete snažiť dostať do helikoptéry, dvere vám zatvorí G-Man. Teraz už viete, že síce na vás dáva pozor, no zároveň riadi vašu cestu a chce vás mať inde. Pôjdete do polorozpadnutých častí Black Mesa, kde budete skôr preskakovať plošinky a prechádzať tesne popri zapnutých ventilátoroch. Tu si zabojujete proti vylepšeným zombíkom. Budú na vás hádzať svoje vnútornosti. Sú podobne nebezpečné ako klasickí, čiže vôbec. Hneď potom vás napadnú malé dvojnohé monštra, pit-droni, ktorí chodia vo väčšom počte. Budú sa vás snažiť obklúčiť a strieľať na vás kyselinové ostne. Sú dosť rýchli a na blízko nebezpeční. V kanceláriách budete musieť viackrát využiť kovovú bedňu, aby ste sa dostali ďalej cez vetracie šachty. Level design a nastavenie scén mi prišlo opäť skvelé. Keď sa dostanete do údržbarskej časti, získate dvoch vojakov, ktorí vám povedia, aby ste sa vykašľali na záchranu Freemana a zachránili si svoje vlastné zadky. Majú pravdu, hoši. Yeah, well, forget about Freeman. We've got to save our own asses. You with us, Corporal? V ďalšej oblasti kancelárii vás začne z každej strany napadať rasa X. Táto časť bola luxusná a užíval som si ju. Okrem toho budete počuť prebiehajúce bombardovanie oblasti. Keď sa vyštvierate na povrch, medic začne nadávať na súčasnú situáciu a bude zháňať inženiera. Takže pôjdete jednoho hľadať. Tu si prvýkrát zabojujete proti jednotkám Black Ops. Spoločne s asasínkami na vás budú útočiť vo veľkých počtoch. Vláda ich poslala, aby zabila všetkých svedkov katastrofy a zničila všetky dôkazy. Budú to najťažší ľudskí protivníci, proti ktorým budete bojovať. Majú útočnú pušku a dokážu používať granát alebo granátomet, ktorý je veľmi nebezpečný. Od tejto oblasti obťažnosť prudko stúpne. Konečne to začala byť sranda. Inženiera nájdete v biednom stave, no medic ho postaví na nohy a už po pár minútach bude rozrezávať dvere. Len potom hlupo nabehne do veže. Dole stretnete ďalších vojakov, takže už budete mať za zadkom slušnú armádu. V sklade vás napadnú agilné a nepríjemné asasínky, ktoré môžu znížiť počet vašich spolubojovníkov.
Proti týmto Black Ops som používal Desert Eagle, ktorý ich zabil na 2 dobre mierené rany, alebo som im medzi oči vystrelil granát z M4. Keď otvoríte dvere vlaku, prehodíte výhybku a nasadnete na vlak, nechajte vašich kolegov vzadu a opäť budete putovať sám. Na začiatku 6. kapitoly uvidíte Freemana, ako skáče do portálu, ktorý vedie do Xenu. Sranda je, že za ním môžete tiež skočiť, no nedopadnete na plošinu a stradíte sa v ničote. Vraj ste zomreli pri pokuse vytvoriť časový paradox. Je to jeden z koncov, ale bolo super, že ho tam autori dali. Pre pokračovanie v príbehu musíte skočiť do iného portálu, ktorý vás tiež zoberie na krátku túru do mimozemského sveta. Jeden vedec tu spadne s prenosným teleportérom, čo je skvelé zariadenie. Prvým útokom dokáže nepriateľov teleportovať späť do ich sveta. Sekundárnou streľbou to teleportuje vás. Ak ste v Xene, tak sa dostanete späť na Zem a naopak. Portnete sa ale do náhodných lokácií. V Xene to budú väčšinou malé oblasti, v ktorých nenájdete nepriateľov. Sú to také útočiska, v ktorých si môžete nazbierať náboje, lekárničky alebo batérie do vesty. Maximálny počet munície je 100, pričom jedna teleportácia do Xenu vás bude stať 60 jednotiek. Počas hry som nachádzal ale dosť munície. Zabojujete si tu proti Shock Trooperom. Sú o dosť silnejší než Vorti, pretože tí boli len otroci. Shock Troopery sú už vojaci Xenu, sú inteligentní a autori im dali chovanie v boji a taktiku rovnakú ako ľudským vojakom. Zaujímavé je, že počas boja s nimi môžete počuť až 17 rôznych zvukov v ich jazyku. Majú 4 ruky a brnenie, ktoré pripomína hmyzí exoskelet. Strieľajú zo živej zbrane podobnej na obrý hmyz. Je to plazmová zbraň, ktorá sa sama počase nabíja. Vy ju tiež budete môcť používať. Nie je až taká silná, no nepotrebujete na ňu náboje, takže som ju využil. Ak zabijete Shock Troopera, jeho zbraň vás ešte napadne. Neskôr na vás v zoologickej zaútočí ťažký typ pechoty, Voltigor. Má veľmi veľa života, no jeho útoky mi neprišli nebezpečné a keď ste v otvorenom priestore, dá sa im ľahko vyhnúť. Aby ste jedného dospelého jedinca zabili, budete potrebovať veľa olova. V labákoch, kde vedci skúmajú rôzne druhy mimozemšťanov, získate ďalšiu zbraň. Je to akýsi granátomet, no moc som ho nepoužíval. Je ale veľmi silný. Človeka zabije na jednu strelu. Môžete ho používať vo vode, čo sa niekedy hodí. V tejto zoologickej vás bude navikovať malé svetlo. Autori ho tam dali asi preto, aby ste sa nestratili. Vedci si pre vás pripravili ešte ďalšiu zbraň, príručný Barnacle. Je to presne to nepríjemné prísadé monštrum, ktoré na vás prilepilo jazyk, pritiahlo si vás a začalo žrať. Teraz tú istú taktiku môžete aplikovať na nepriateľov. Menších ako headcrabov to pritiahne, no k väčším cieľom to bude priťahovať vás. Vďaka tejto zbrani sa po leveli môžete lepšie pohybovať a dostať sa na také miesta, kde by ste sa normálne nedostali. Po tomto leveli sa dočkáte prvého minibossa, ktorý až nápadne pripomína Tentacle z pôvodného Half-Life. Strelením do oka sa gigantický červ na chvíľu stiahne, no zbavíte sa ho tak, že ho splachnete spoločne s odpadovou vodou. Po tomto kanálovom leveli znovu zauraduje tajná služba a vrátia sa Black Ops. No vy dostanete nový ťažký kaliber, M249. Používajte ju ale na tuhších nepriateľov, pretože munície budete mať málo. Vonku budú snajperi, no tými nerobili väčšie problémy a dali sa rýchlo zabiť. Získate snajperku a budete si musieť dať pozor, aby ste nestrelili do výbušnín, pretože inak celá oblasť vyletí do vzduchu. Odstreľovačka je parádna a na jednu ranu zabijete nepriateľských vojakov. V ďalších kanáloch vás čaká armáda Voltigorov, ktorí sú v úzkých chodbách nepríjemní. Bude ich tam toľko, že na konci nebudete mať takmer žiadnu muníciu. Vonku pri ikonickej priehrade zahliadnite G-Mana, ako s niekým telefonuje. Okrem toho vaši vojaci zajali jedného Gargantua. Dá sa zabiť zbraňami, no zabavnejšie je ho obehnúť a odpaliť výbušniny, ktoré sú pri ňom. V ďalšom leveli si zastrieľate s minometom a zároveň budete bojovať proti vojakom a rase X. A zostrelíte si helikopteru, čiže taký normálny deň vojaka. V skladoch bude parádna divoká prestrelka z Black Ops a level design má opäť nadchol. Záverečný boss bude akýsi ďalší prerastený červ. Nie je ťažký, no dlhšie trvá, než ho zabijete. Zaujímavé je skôr to, na čo slúži. Ak by sa dostal na Zem, tak by dokázal premeniť akékoľvek prírodné zdroje, aby boli vhodné pre mimozemskú rasu Xen. Za krátky čas by tak dokázal premeniť Zem na Xen. Podobný boss sa ukázal napríklad v Borderlands, tam sa volá Ničiteľ. Vraj to mal byť odkaz na Opposing Force. A ešte jedna fajn zaujímavosť. V adresári s hrou sa nachádza jeden nevyužitý zvukový súbor, ktorý patrí tomuto finálnemu bossovi. Keď si ho prehráte odzadu, tak budete počuť hlas, ktorý hovorí slova: ak chcete vyhrať hru, musíte zabiť mňa, Randalla Pitchforda. Je to odkaz na Doom 2, kde podobnú hlášku nahral Romero k finálnemu bossovi.
Opposing Force je parádny samostatný datadisk k Half-Life, ktorý pridáva veľa nových zbraní, veľa nepriateľov, skvelý level design a možnosť ovládať špecializovanú jednotku vojakov. Záporom je možno trochu kratšia herná doba, no inak hru hodnotím veľmi vysoko. Veľmi som sa bavil a rozšíril som si lore Half-Life o ďalší kus. Opposing Force je najlepší datadisk, ktorý si k originálnej hre môžete zahrať. Je len škoda, že Valve nepokračovalo u druhého Half-Life s týmito hrateľnými vedľajšími postavami a nerozviedlo ich príbeh ďalej.